Vzácni priatelia, vy nevidíte do tváre snúbencov tak ako ja, ale oni do toho už chcú ísť. S Veronikou sme sa spoznali tak, že mali sme firemnú akciu. Tam som ho poprvýkrát uvidela, páčil sa mi. Potom neskôr na jednej zoznamke, asi o 2 roky neskôr, sme sa nejak identifikovali. Že my dvaja sa poznáme, tak sme išli na nejaké jedno rande a... No tak to začalo. Wow, že baba ako Veronika, že ty kokšo, že čo môže na mne vidieť, akože len tak v dobrom, hej, že ja taký, že ešte pojašený, ona taká veľmi seriózna a tak ďalej, strašne dobre sa s ňou rozprávalo. Je neskutočne vtipný. Je veľmi zábavný a na to sa najviac teším. Keď má nejakú príhodu, ja si vždy vyžiadam, ja si ju vypýtam, že povedz ešte túto. Zase na druhú stranu, akože keď sa Veronika otvorí, tak ona má tiež veľmi rozvinutý humor. Je to tu tá party! Ona je, to som ešte nevidel na nikom inom, že by bol taký súcitný a že by každému želal tak strašne dobré a všetko dobré a chcel každému pomôcť a týmto ma úplne roztápa dojíma. Ja sa s ním veľmi veľa nasmejem a to je pre mňa veľmi dôležité. Lásku počuť. A sľubujem ti pred Bohom aj pred svedkami, Že budem verne stať po tvojom boku v každej situácii, že ťa budem milovať po všetky dni svojho života, až kým nás smrť nerozdelí. v dobrom i v zlom, až kým nás smrť nerozdelí. Tento svoj sľub ti potvrdzujem svojím áno. Tento môj sľub ti potvrdzujem svojím áno. Láska je obetavá. Spája nás to, že veľmi radi objavujeme nové miesta, veľmi radi cestujeme a veľmi radi sa smejeme. Obidvaja. Ja som proste strašne šťastný a spokojný za každý moment, ktorý môžem byť s Veronikou. Som veľmi dojatý a veľmi sa teším na to, čo príde. Máme to dobre našliapnuté a vravím, že s humorom sa žije lepšie.